To by asi hrať alebo srať? Hrať. Tak poj o túto tyčku a urob to normálne najviac stripter proste dance a ešte popri tom tak úchylne zjab. Čiže, no niečo také, a tak, dávaj. No tak počkaj. Nie, dávaj. Dávaj, Veľa malého sa. dávaj, dávaj, dobre, už poď. Ja? By asi hrať alebo srať. Do piče, bojím sa strašne kokot, ale hrať. Tak, vidíš na stred cesty No. a zakričíš: Nehambím sa za to, že som teplý. Tebe jebe. No poďme, dávaj. Poď. Nehambím sa za to, že som teplý. To je kokot. Ty si kokot.